Miška sa pýta, že či ide tá bloková schéma pomocou pamäťových palácov. Ja osobne neviem, táto definícia by šla pomocou pamäťových palácov, ale zapamätať si toto konkrétne, ja by som nepovedal, že toto si zapamätám pomocou pamäťových palácov, ale môže byť. Dobrú myšlienku si dala. Normálne si predstaviť všetky tieto veci, vytvoriť si predstavy pre elektronický prepínač, pre zosilňovač, pre delič, nejaký konkrétny predmet a následne ich umiestňuješ, ako idú po sebe, tak si ich predstavuješ. A keď sa to niekde delí, tak tam dáš predstavu zase nejakého objektu, ktorý to rozdeľuje. Napríklad ja neviem, ideš na raz ceste, tak tam máš tabulu, proste cesta doprava, doľava. A potom prejdeš jednu cestu, prejdeš druhú cestu. A presne ako Miška píše, najprv to treba pochopiť a potom si to môžeš predstavovať. Ja osobne, mne sa tieto veci veľmi dobre kreslia, čiže ja by som si ku každému tomuto prepínaču, deliču, zosilňovaču nakreslil ten obrázok, zároveň ako prekresľujem túto mapku. Miška, super tip, že nehľadá na Google obrázky jednotlivých vecí, ak nemá možnosť ich vidieť naživo.